Dobrý deň, milí poslucháči, takže začíname let's play Dona Bossíka. Takže v prvom rade sa chcem predstaviť, tak počítačovo, Počítačov som mierne skúsený a let's playerstvo ma napadalo už dlhšiu dobu, no ale konečne som sa do toho pustil, Takže toto je môj dom, je to môj vlastný server. Teraz nechcem začínať od znovu takže vám najprv ukážem tento server a potom už sa môžeme pustiť do ďalšieho. Keď vidíte, Gamebang dedinčanov. Mám tu stádo psov, ktoré som si... Čo to je? Čo to pre Boha je? Ty si tu sadni. Videli ste to? No, takže, tu som si postavil krásny portál do Netheru. A tu máme krásne kostlivca. Vidíte, slabý kostlivec. Mlatíte ho voľnou rukou. Neviem ako to. Tak, krása. Niekto mi tu pod opálkou mal krásnu záhradku. Takže celé toto mám takto krásne ohradené. Vážne, súsilie. Je to dedinka, ktorú som fakt našiel náhodou, čo som bol fakt veľmi happy. Zámer tejto dedinky, nie že zámer dedinky, ale poloha tejto dedinky fakt bola blízko mňa, čo som zúril, lebo spolužiaci vždycky mali svoje vlastné dedinky a žili si tam. No a ja som nikdy nevedel nejakú dedinu nájsť, ani len tie púštne kopky. Takže raz som sa rozhodol, že si urobím niečo ako keby chatky na vrcholoch hôr, pospánych takým tenkým labilným mostom. No a tie chatky som síce nejak nedostával, ale rozmýšľam, že osadím na tieto mosty koľajnice pre ľahší presun. Vidíte, je to tu fakt ako veľké a osvetlené, aby som tu nemal konkurenciu v rýchlosti. Čo dodať? Minecraft ma ako celkovo baví, ale let's play na ňo budem robiť tak vzácne podľa vášho názoru na moje let's playerstvo. Mám založený vlastný server, na ktorý nie je vôbec problém sa dostať. Pod videjkom v popisku budete mať názov tohto servera, IP adresu tohto servera. Mohli by sme si napríklad ukázať zatiaľ môj skin. Je to vlastnoručne robený skin. Ako sa to volá? Keď ma to napadne, poviem vám to. Maketka alebo niečo také. Plán. Základ, áno. Pardon. Základ som mal z jedného skinu. To je jedno. A potom som si ho prerobil do svojich farieb a napríklad to M-ko máte moje písmeno začiatočného mena, ktoré môžete neskôr zistiť. Takže tak, nebudeme strácať zbytočne čas cestou dole, tak si to nejak skrátime, Takže ten vrch si nevšimajte, to je bohužiaľ také, ani mne samému sa to nejak nepáči, ale bola to cesta nejak, ako sa stadiaľ dostať a na tie vrcholky. Ako vidíte, tu som si kedysi pestoval pšenicu a keďže som ešte neobjavil žiadnu dedinečku, tak som si môj plán bol urobiť si tu nejakú vlastnú dedinku. Ako síce bez dedinčanov, ale dedinku. Takže síce sa mi to nikdy nepodarilo uskutočniť kvôli
tej dedinke, ktorú som neskôr objavil. No vidíte, aké to je ohavné. Tu som kravám dal vodu, aby mali čo piť, keď som sa ďalej odchádzal. No a konečne sa dostaneme na hradby tej dedinky. Bolo to dosť náročné, lebo terén tu bol členitý, takže ja som tu v podstate musela celé vyrovnávať. Toto tu mi tiež zabralo čas vykopať. Ale všetko išlo postupne a hodiny v baňach ubúdali a kameňa pribúdalo. Nemal som čo robiť, takže som to zväčšil. No, asi toľko o mojom svete. Ježiši Maria, čo na mňa čujíš? A teraz tento let's play krátky, fakt, akože krátky, ukončíme a začneme na serveri mojom. Takže čauko na budúce.